Systém DICOM prináša do miest a obcí elektronickú komunikáciu medzi občanom a úradom. Zjednodušuje prácu zamestnancom samosprávy, vďaka čomu už nemusíte behať po úradoch a mnohé záležitosti vybavíte z pohodlia domova jednoducho online. Využívajte elektronickú komunikáciu. Rýchlo, pohodlne a bez zbytočných papierovačiek. Je to jednoduché. Prostredníctvom webu vašej obce či mesta a elektronického občianskeho preukazu sa dostanete k 140 elektronickým službám a vybavíte väčšinu najbežnejších životných situácií na pár klikov. Či už ide o platenie daní, komunálneho odpadu alebo registráciu psa. Zjednodušte si život vo vašom meste a obci. Komunikujte elektronicky a šetrite životné prostredie spolu s nami. DICOM.